A či si mi tu pištík môj? No a kde by som mal byť? Už vedia len tak, reku, jaseň pomaly ide, či sa za Ančou do dediny nechystáš. V jaseni si vždy chodil. No hej, lebo sa jej to strašne páči. Vždy mi vraví, že keď listi zo stromov padajú, tak aj ona rada padne. Jo, šťastia ty máš veľkú veru. To ja keď idem dole do krčmy, tak iba sám spadnem, nikto. No a čo chceš dneska robiť? Neostriháme už tie krepie ovce. Veď vlnu si za sebou už dobrých 5 rokov vláčia. Už veru mohli by sme. Toho krepího psa sme už vystrihali. Keď sa nám v noci omylom k ruky pritrafil, hádam by sme aj ovce mohli. Keď ja ti mám jeden problém, pištík môj. Hej? A aký? Nechce sa mi. Jaj, tak to sme potom dvaja. Už tak nestrihajme, keď sa nám nechce, no. Veru, že dobre vravíš. Súvisle, až mi je to divno. A aspoň toho krepího psa od oviec rozoznáme a nebudeme ho na noc k baranovi zatvárať ako furt doteraz. Len či sa na nás predseda nebude hnevať. Nemá teraz dobrú vôľu po voľbách, chudáčisko. Nevie, či mu funkciu nahajú. A čo je horšie, nevie ani, či mu nahajú Anču. No, a pamätáš, keď sa minule tú Nemku dotrepal? Vraj modelka, či čo. Ani po 3. borovičke si lahnúť nechcela, kráva jedna. Už veď hej, ale za to si jej ozaj nemysel fujarov po hlave trestnú. Na čím som mal? Hádam nie valaškou. Veď by som jej ublížil. Veru, chúďa, tenkovo, hneď ho myseli na letisko zobrať. No vidíš to, my o čertovi a čert za rohom. Hovorí, tá modelka ide. Ale horky, že modelka. Predseda. A dobrého zdravia, predseda. A čože nám zasík nesiete? Ja vám dám, že čo vám nesiem. Ja vám donesiem kula chlapi. Čo ste mi to zasa na tých voľbách porobili, čo? Ale nevravte, predseda, vari sa dačo stalo. Ešte sa obsposti, kula. Že či sa dačo stalo. Za pentu ste išli vojiť, kula. Aj Anču ste tam zobrali v piatok večer a v nedeľu ste stade vyšli. No, už ma ozaj nesrete, chlapí. A ešte ste aj zavolali zahraničných pozorovateľov, kula. Že vaj, či to robíte správne. Ale veď s tým sme sa poznali. A aj na salaši nás pozrieť boli. No, tak s tým sa ani necháte, kula. Došlali ste sa ako kone. Dvaja fíni sa mi tu otrávili z alkoholu, kula, a ten Maďar sa doteraz nenašiel. Ozaja, čo to pod pazuchou schovávate, predseda? Nože ukážte. Nič neschovávam, sirovicu som doniesol, kula. A ja si musím vypiť. Aj tak je už všetkýmu koniec. Načisto ma odvolajú, ožrať sa musím a dolu sa nemôžem, tam je už ožratá Anča. Tak ja hádam, zabehnem dolu. Dákie arašidí donesiem. No, len ty tu pekne zostaň, kula, napísa. Nikde behať nebudeš. No, na zdravie. Už keď ste inak nedáte, predseda, tak na zdravia, no. No, ale ja hádam len tak symbolicky, ešte bude možná ovce strihať, no. Na zdravia. Na zdravia. No. Yeah. Dobrá, je mocná. To je vaša predseda? Ale neobte sa klepíku a... Veď furt mi ju chodíte kladnúť, kula. Aj minule vás moja žena chytila a povedali ste jej, že to nesiete partizánom, kula, tak vám ešte aj šunku dala. Klepania jedna sprostá. Nuž, nič zlom, predseda, ale tak sa dolu v dedine vraví, že pre vašu ženu je aj 7 párne číslo. No a čo? Čo, kula? Keď sa je to tak lepšie počíta, tak to je jej vec, nie, kula? Už veď mi len tak, predseda, však nehnevajte sa, ozaj. A vy ste koho dali do tej obálky pri voľbách? No tak toto mi ani nespomínaj, ty obálky, kula. Elektriku ste vypli, nikto nevedel, čo tam dáva. A potom ste ešte malému Dodovi povedali, že v taktovej obálke je 1000 korún, kula. Tak ten krepí mi ich začal všetky otvárať, kula. Policajtov som musel zavolať. A nedáme do druhej nohy. A čo, už si vypil? Dobre ti ide, kula, ako zadarmo. No.
Tak, na zdravie. Na zdravie. Na zdravie, chlapi. Ja. Na zdravie, ale inak aj tak neviem, či sme mali hneď od začiatku z pol litrákov piť. A čo sa bojíš? Čo sa bojíš? Neboj sa, keď nie si z Mochoviec. Na zdravie. Ale aj tak vám poviem, koa, nak to dopadne ako chce. Ten náš predseda je aj tak veľký človek, koa. A kedy ho konkrétne myslíš? Tak ti poviem, koa, keď sme si už potýkali, keď ho myslím, pána Mečala myslím, aby si vedel, koa. A čo vraví? Uraža nás? Nahaj, Pištík, nechaj. Nechytaj hneď valašku. No. Viete, predseda, môj starý otec tak zvykol vraviť. Nikto nie je tak veľký, aby sa do truhly nezmestil. Skočím jednu zobrať, Jari? A len ty nikde nechoj, koa, napísa. Čo, už si vypil zasa? No a čo budem toľko čakať na slnku, no? Na zdravie. No, my už budeme takí zdraví, koa. Chápi, už to aj mňa chytá pomaly. Počúvajte, predseda, čo to máte vo vrecku? Ale nie harmaníku. A čo vy, koa? Zahám sa občas, keď som sám. Zahraj! A čo je, vieš, koa, nie som hluchý, koa. Čo mám zahrať, radšej povedz. Zahraj! Zahraj svečku vo vetre! Vakom vetve, koa, keď svieti slnko. A ty nepiješ, alebo čo? Dočkaj, No. predseda. My si takto aj na ovce dávať pozor. Zvyknú na ohni skončiť, keď si Pištík vypije. Nejde o to. Ide o to, aby tu predseda ešte vo funkcii zostal, kura. Ty, počúvaj. Nenadávaj, kua. Hneváš sa na mňa? Nemám kua, ale Maj Dodo chce byť predsedom. Najviac hlasov dostal. Ozaj neviete, kto mu ich dal, kua? Ja neviem, ja som sa ani nebol, ja som teraz prišiel. Počkaj! Však čakám, kua. A na čo? To vybavíme! Dodo dostane 50 korún a hlasy nám predá. A keď nedá, tak mu posun držte! Držte ma, chlapi! Držím ťa, Pištík môj, držím ťa. Hej! Má veľkú šťastia ten zasran, že ma tuto Jarík drží. Držíš ma? Držím, Pištík, držím jak obvykle. Maj jedinú šťastia, že ma držíš. Inak hneď na ňo vyletím ako Clinton na Jevinsku. Poďme do Ameriky, predseda. Hýbaj. My, komunisti, chodíme na Kubu, kua. Zaspievame si? Zahraj! Ale spievať ideme, Števko, na oslavu, že nám tu na predseda Anča zostane. No čak je tak. Ak ma podržíte, chápi, tak zostanem, kua. Držte ma! No, tak si dáme tú našu kubansku. Poznáte, kua, nie? Ako by nie, predseda, však nás Anča slova učila. No, tak ideme všetci spolu bez znamenia. Teraz. Vencemos, vencemos, vencemos.